Dobrý deň, rád by som vám predstavil môjho dnešného hostia. Je to pán Ján Cesnák, vedúci manažerov predaja o firme Slovaktuál. Je to človek, ktorý už niečo za sebou v oknárenskom biznise má, pôsobí 10 rokov v manažerských funkciách v oknárenskom biznise a už predtým pôsobil na rôznych iných funkciách v oknárine. Takže je to fundovaný človek. A s týmto človekom by som sa rád porozprával o najbližšom roku, o tom, čo sa vlastne v obchode bude diať. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Cesnák, vy určite máte spústu rôznych skúseností, viete, ako sa vyvíja ten trh, aspoň z minulosti. Máte nejaké očakávania, aké trendy by mohli nastať v oknárenskom biznise v roku 2025? Ten trend sledujeme už nejaký čas. Je podmienený architektúrou. Veľké presklenia, úzke profily, hranaté profily. Čiže tam by som videl, že tam takýmto smerom sa to celé bude uberať aj na budúcom roku, najbližšom čase. Hej, čiže nám ako výrobcom zostáva nič iba reagovať adekvátne podľa toho, čo nám ten zákazník, respektíve architekt navrhne a akú konštrukciu požaduje. Majú zákazníci nejaké špeciálne požiadavky mimo toho, čo je v projekte? Stretávate sa s tým? Je dôraz skôr na už vyššiu mieru personifikácie toho výrobku, čiže možnosť voľby, nejaká tá flexibilita materiálov, povrchových úprav. Čiže áno, stretávame sa hlavne s takýmito požiadavkami. V poslednom čase si myslím, že veľká téma je udržateľnosť. Ľudia sú čím ďalej tým viac informovanejší, vedia si dohľadať zdroje. Hej, čiže áno, aj týmto smerom sa uberáme alebo budeme uberať na najbližšom čase. Máte teda pocit, že ľudia napriek tomu, aká je relatívne zložitá ekonomická situácia v tomto období, počúvajú aj na to, že ten produkt, ktorým ponúknete, je oveľa zelenší, to tak nazvem? Áno. Hlavne tá mladšia generácia, ako aby sme sa rozumeli, my myslíme samozrejme výhľadovo pár rokov dopredu, čiže bavíme sa o vekovej kategórii medzi 20 a 30 momentálne, ktorí tie okná alebo naše produkty budú nakupovať z výhľadovo o 5 až 7 rokov. Hej? Áno. Čiže áno, toto je presne tá generácia alebo ten segment zákazníkov, ktorý chceme osloviť alebo ktorí presne tieto požiadavky už majú. Hej? Čiže chceli by sme sa orientovať a už sa orientujeme, nielen my, ale aj Dovista, alebo skupina Dovista, ktorej sme členom, a aj týmto smerom máme schválené, alebo teda skupina Dovista má schválené klimatické ciele do roku 2030 a to je zníženie výrobných emisí o 42%. To nie je málo. To je ako číslo, ktoré sa neplní asi jednoducho. Klient, ktorý je dnes relatívne mladý, ešte nie je vašim klientom, je to budúci klient, samozrejme tie jeho požiadavky sa časom trošku zmenia a budú mierne prispôsobené jeho ekonomickým možnostiam, ale keď to má v sebe, tak je ochotný asi oželieť nejaké to navýšenie ceny kvôli tomu, aby mal dobrý pocit z toho, že pre túto planetu niečo spravil. My sa snažíme ísť ako keby smerom udržateľnosť áno, ale nie nevyhnutne za cenu navýšenie ceny. Hej, ono vždy to musí byť ako keby v rozpore. Čiže spolupracujeme s dodávateľským reťazcom, to je jedna časť tejto stránky, by som povedal, že máme dohody s dodávateľmi, máme layout výroby taký, aby preprava bola čo najmenšia, alebo teda aj všelijaké, by som povedal, procesy hodnotového reťazca boli v našom závode, hej, čiže či je to vlastná výroba skla, vlastná laminácia. Proste, aby sme redukovali potrebu už len tej prepravy. Hej. Ale to sú aj samozrejme iné opatrenia, to by bolo nadlho, to by sme sú asi sedeli veľmi... To nie je cieľom tohto podcastu. Cieľom tohto podcastu je naozaj objasniť vaše zámery a trošku zorientovať možno budúcich klientov v tom, ako sa budú vyvíjať trendy. Napriek tomu spýtam sa, stretli ste sa s nejakými špeciálnymi požiadavkami klientov, ktoré vás ohromili?
nielen svojou veľkosťou, ale možno aj nejakou zmysluplnosťou, že doteraz to tak nebolo. Ani by som nepovedal, ako poviem na rovinu, my čo väčšinou, nie že bojujeme, ale čo sa snažíme ako keby vyslovene vymyslieť na mieru nejaké riešenia, sú spojené častokrát s veľkosťou toho elementu alebo tých elementov. A ako som spomínal, tá architektúra sa vyvíja práve týmto smerom. A ja by som ešte možno spomenul stále vyššie technické nároky na okná z hľadiska extrémov počasia, ktoré vládnu. Áno. Hej, neviem ako ostatní výrobcovia, a my sa stretávame už momentálne s prípadmi, kedy tie okná, ktoré sú už zabudované, a to myslím ako celkovo, nielen naše, ale aj konkurenčné, ktoré tam sú 10-15 rokov, už ako keby boli z hľadiska tých extrémov počasia na nejakej hranici. Musíme adekvátne takisto reagovať ako výrobca, pretože teraz okná vyrobené budú namontované ďalších 20-30 rokov, záleží podľa toho, aký klient bude. Čiže my sa už teraz bavíme o tom, aké budú extrémy počasia o 20 a viac rokov. Hej? Mm-hmm. To znamená, že tá vyspelosť tej techniky a stupeň toho poznania vás ako ľudí vo firme smeruje k tomu, že naozaj sú tie výrobky odlišné oproti výrobkom spred 10-15 rokov. Áno, ako sú to parametre, ktoré na prvý pohľad nie sú viditeľné pre lajka už vôbec. A môžete mať okno v sortimente, respektíve profil 10-15 rokov, ktorý je technicky stále dostatočný, ale to okno už nemusí byť identické 15 rokov dozadu a dnes. Hej. Rozumiem. Vyvíja sa kovanie, vyvíja sa sklo a rôzne iné technológie, čiže áno, toto je to, kam smerujem, že extrémne počasia, vidíme aj v Čechách, sme mali tornádo, hej, nás vedú k tomu, aby sme zvyšovali tie nároky, posúvali ten technický level toho okna. Plus treba aj myslieť aj na zabudovanie ako také, utesnenie detailov, ostenia, parapety. Zákazník potrebuje komplexný produkt tak. A s tým súvisia aj tieto ostatné činnosti, ktoré sú tam. Určite to nie je jednoduché zabezpečiť a o to možno zložitejšie je to zabezpečiť, keď to nemáte doma, tak povediac. Ja sa chcem spýtať ešte na jednu vec. Spomenuli ste pri tom vývoji alebo pri tej zmene tých produktov, že je veľmi dôležitá celá tá súčasť aj toho reťazca a tam sú aj dodávateľia. Sám viete, ako je veľmi dôležitá tá kompatibilita toho dodávateľa s tým výrobcom a prenos tých informácií obojsmerne. Aj smerom od dodávateľa k výrobcovi, aj od výrobcu smerom k dodávateľovi. Aké máte skúsenosti s nami, s firmou GavaPlast? Veľmi pozitívne. Ja mám rád, keď to partnerstvo funguje obojsmerne, jeden načúva druhému, čo sa teda s GavaPlastom potvrdzuje. Funguje nám to už roky sme partnermi, za čo som veľmi rád. Ja takisto. Čiže áno, ako spoľahlivosť dodávok, spoľahlivosť termínov, keď platia dohody, človek sa môže sústrediť proste na úplne iné oblasti, hlavne obchod, to, čo je dôležité, hej, má priestor kreatívnejšie mysleť možno, hej, nezamestnáva hlavu balastom, ale už mu to umožňuje proste rozmýšľať nad vecami, kam ten obchod a tú firmu posunúť, hej. A je fajn mať partnera, s ktorým môžete kreatívne tieto myšlienky rozmýšľať alebo rozvíjať a to je GavaPlast pre nás. Ďakujem za tú pochvalu. Naopak aj ja musím pochváliť vás ako odberateľa, ako firmu Slovaktuál, kde sme vždy našli tú správnu cestu, akým spôsobom sa spolu rozprávať, ako si odovzdať informácie. Veľmi pozitívne hodnotím takú priamu spoluprácu aj s vašimi inžiniermi, s majstrami na halách, kde naozaj ten prenos tých požiadaviek je veľmi rýchly. Takže toto ja hodnotím ako jednu z komunikačne najlepších firiem, s ktorými my spolupracujeme, za čo som vám teda vďačný, že to takto držíte, že to takto funguje. Ja myslím, že sme dostatočne objasnili naše zámery vo vzájomnej spolupráci, ale hlavne k tomu, že
klientom obaja chceme priniesť to najlepšie, čo si oni vedia predstaviť a v tých najlepších službách.